Na telefónnej linke mám Lukáša Gavriša. Pre tých, ktorí nevedia, ja prezradím. Lukáš je Slovák, ktorý žije v Anglicku a súťaží, alebo skôr súťažil v federácii NABA. My sme niekoľkokrát avizovali informáciu, že Lukáš, ak sa zadarí, ak sa rozhodne, by mohol prestúpiť do IBB. Takže aktuálne hneď prvá otázka, Lukáš. Prestupuješ alebo neprestupuješ v roku 2013 do IBB? Prestupujem. Ešte niečo? Prestupujem a moja prvá súťaž bude 22. septembra. Ja som čakal, že trošku to rozvedieš. Takže 22. septembra. Čo by to mala byť za súťaž? Zrejme to bude nejaká kvalifikácia na majstrovstvá Veľkej Británie. Mám pravdu? Áno. Sú tu okresné, vlastne krajské preteky. Každá časť Anglická niečo má. A najbližšia pre mňa je v Birminghame 22. septembra. Takže v podstate, keď tam nepochodím, tak neviem. No ale tak ja sa tam chystám. No, chcel by som tam... Vyhrať. Očariť. Chcel by som ich ohúriť, pretože prvýkrát tam budem tam to je také, no, neviem. No my sme na majstrovstvách Veľkej Británie boli minulého roku, myslím, že vo federácii IBB. Ja som bol úprimne prekvapený úrovňou majstrovstie, úrovňou šampionátu. Bolo tam mnoho dobrých ľudí, mnoho dobrých kulturistov. Boli tam zaujímavé bikini fitnessky. Ambícia zrejme je tak, ako som povedal, zvíťaziť a ukázať sa v čo najlepšom svetle. Mám pravdu? No veď presne tak, to som chcel povedať. Lenže mne už tá slovenčina odchádza, tak... Ale hovorí stále pekne, bez nejakého akcentu, za čo ťa chválim. My sme sa naposledy stretli, bolo to na prvom ročníku Arnold Classic Europe, kde si hovoril, že veľmi rád by si súťažil medzi amatérmi na tejto súťaži. Ak hovoríš, že súťažiť v IBB, myslím, v tej anglickej, budeš v septembri, znamená to, že zrejme nesnieš ten Arnold Classic, lebo Arnold Classic je začiatkom októbra a šampionát ten národný je až koncom októbra. Je to tak? No, je to tak, no. A problém je v tom, že človek sa môže kvalifikovať jedine z predošlého roku, myslím si, že z top 3. Víťaz kategórie, to má preplatené cez federáciu, a prvý traja, alebo tak nejak môžu ísť tak či tak. Čiže keďže som tú šancu premeškal, tak bohužiaľ budem si musieť počkať buď, že sa kvalifikujem tohoto roku a pôjdem až na budúci rok. Alebo keď sa mi náhodou podarí získať profikartu, tak nebudem musieť namáhať. No a potom budem už akože sa chystať do iných smerov. Tak uvidíme, no. No, vieš, mňa napadla ešte jedna možnosť. My chodíme po tých medzinárodných súťažiach, ktoré sú organizované pod hlavičkou IBB. Viem o tom, že na týchto medzinárodných súťažiach môžu štartovať aj súťažiaci, ktorí majú iný pas ako pas krajiny, v ktorej žijú. Ty máš, predpokladám, slovenský pas, je to tak? Tak. Nezvažoval si na takú možnosť, poslal by si žiadosť na AKFSD s tým, aby ti umožnili štartovať národnú klasik. Pýtam sa na to úmyselne z toho dôvodu, že na Slovensku sú trošku iné pravidlá ako v Anglicku. Tie pravidlá sú také, že súťažiť na týchto prestížnych zahraničných súťažiach môžu len vybraní súťažiaci, to je pravda. Zatiaľ nie je jasné, že či títo vybraní súťažiaci už musia mať nejaké reprezentačné skúsenosti, lebo v minulosti to tak bolo, ale možno tie pravidlá sa zmenili. Ale oni štartujú na týchto medzinárodných súťažiach za vlastné peniaze. To znamená, viem si predstaviť, ak by si napísal mail, list na vedenie z AKFST, v ktorom vysvetlíš, že kto si, čo si, v ktorom vysvetlíš, čo si vlastne dosiahol a vysvetlíš a ozrejmíš aj svoje ambície, že by ti Sakst mohol umožniť štartovať na Arnold Classic Euro v Madride za Slovensko a tým pádom by si nemusel ani čakať na to rozhodnutie Anglického národného zväzu. Čo ty na to? No, tak teraz si to všetko úplne presne povedal, tak už viem, čo mám napísať. No, nápad to je dobrý. Nápad to je veľmi dobrý, pretože tie dátumy by sedeli. Ten Arnold Classic je presne medzi môjim kvalifikačným pretekom a pretekom vo finále. Takže ja som tam bol, strašne sa mi tam páčilo a veľmi rád by som si tam zasúťažil, to je pravda. Ísť tam na vlastné náklady, to by nebolo, si myslím, že až také strašné, takže... A konečne by sme sa mohli aj my stretnúť zase. Viete, ja som sa tešil, že sa stretneme v tomto roku na tých anglických majstrovstvách IBB, ale ten termín 19. 20. október koliduje s termínom Evels Pro.
A vlastne Islabs je partnerom organizátorov Elves Pro, navyše na Elves Pro bude aj amatérska Olympia. To znamená, že mne osobne zrejme sa nepodarí do Anglicka pricestovať. Myslím, že v tomto roku opäť budú tie majstrovstvá Veľkej Británie v Manchestri. Je to tak? No pokiaľ viem, tak sa zase chystá všetko na Manchester. Neviem ešte, že či tam bude profi kategória, ale zatiaľ to je to, čo bolo povedané mne. Takže je to celovíkendová súťaž, sobota a nedeľa. Takže teším sa na to. No, profi kategória asi tam nebude. Pozeral som do IBB Pro kalendára a nevidel som tam žiadnu súťaž. Zrejme je finančne náročná, ale budem sa snažiť, aby niekto za Islabs tým do Anglicka odcestoval. Už aj kvôli tomu, aby sme mali možnosť dokumentovať tvoj návrat pod krídla IBB. No, keď sa dohodnete so Slovenskou asociáciou kulturistiky a fitness, tak možno ten návrat pod krídla IBB bude už na medzinárodnej scéne, už na spomínanom Arnold Classic Europe. Uvidíme, ako to dopadne. Ale otázka moja smeruje k forme. Ty si vraval, že už si začal s prípravou. Ako vyzerá Lukáš Gavriža aktuálne, prezraď mi? Popravde povedané, momentálne nie som veľmi za sebou spokojný, pretože mal som dosť veľké problémy s ľavým ramenom. Asi to bude už 4 mesiace a 2 mesiace boli také dosť tragické. Mal som zapalenú šrachu. Neviem, ako sa to povedal po slovensky. Tuto mi to povedal fyzioterapeut, že sa to volá superspinatus. Tak som musel prestať aj cvičiť. Bral som 2 kúry takých silných protizapalových liekov. No a to rameno sa už teraz vylepšilo, takže ja som stratil strašne veľa svaloviny z prs, z rúk a z ramena, teda z ramien. Takže teraz sa nejak zase dávam dokopy, no ale pravda je taká, že v podstate to zranenie ma prinútilo aspoň tú stravu udržiavať veľmi čistú, čiže som si udržal nízky tuk, keď som si myslel, vieš, keď už nemám mať toľko tej svaloviny, tak nech mám aspoň dobrý ten začiatok do diety. Takže čo sa týka povrchového tuku, na to, že mám do súťaže 16 týždňov, tak je to, myslím si, že asi najlepší začiatok, aký som kedy mal. Tak to znie. Robil som o viemovke kardio, strašne čisto som jedol, takže to zranenie v podstate mu prinútilo robiť to, ale zároveň mi zobralo trošku tej svaloviny. No. Tak ešte, znie to dobre, čo sa týka tej formy. Skús mi povedať nejaké čísla, nejaké miery, ktoré aktuálne súvisia s tvojou formou. Poďme hovoriť najprv o tom, že ako máš výšku. Ty si mal 1,81 cm, tak? Tak to bolo možno ešte, keď som bol junior. Teraz už mám 1,83 m, to si riadne vyrastol od juniorov. Tak, to som podrastol, neskutočne. No. Ale niekedy to je dosť veľký rozdiel, tie 2-3 centy, takže... Súhlas. Koľko si mal takú maximálnu objemovú hmotnosť, aby sme si vedeli predstaviť Lukáša Gabriša v objemovke? Tak v januári predtým, než som mal problém, tak som mal 131 kg ráno na lačno a to som mal, myslím si, že nejakých 12% tuku na sebe. A dnes si mal koľko kg prezrať? Vieš čo, nevážil som sa. Myslím si, že naposledy som mal nejakých 126 kg. To je dobrá váha. No dobré, čo už. No, videl som nejaké fotky na Facebooku, z času na čas tam hlavne tvoji fanúšikovia niečo nahodia. Nevidel som úplne povedané fotky od teba, ale od tých tvojich fanúšikov. Podľa toho, čo som videl, tak vyzeráš veľký, dostatočne kvalitný a tí fanúšikovia stále potvrdzujú to, čo som si o tebe myslel, že ty si v Anglicku veľká hviezda. Je to tak? Hviezda? No, nie som hviezda, ale keďže tu už byl tak dlho a súťažil som v podstate hneď odkedy som sa presťahoval zo Slovenska, tak ľudia ma poznajú. Ja mám moc súťažené tu už 8 rokov. Takže ľudia ma poznajú a toto je trošku väčšie ako u nás na Slovensku. Takže ľudia ťa tlačia do časopisov, aj prídu, aj ťa pofotia. Takže poznajú ma ľudia. No a keďže teraz, keďže som aj sponzorovaný a chodím na tie výstavy aj v Birminghame, čo bolo Body Power Expo, tak tam ťa ľudia vidia a je to také viacej reklamované, takže poznajú ma tu ľudia. Teraz vedia o tom mojom prestupe do IFBB, tak už sa rozpráva o tom, že už tam idem a už tiež mám dostávam im inbox
od ľudí, že mi prajú všetko naj a tak ďalej. Mám aj fanpage, takže tam v podstate informujem ľudí o tom, ako sa stravujem, aké mám tréningy, ako robím kardio. Sem tam píšem nejaké fotky, ako vyzerám, takže tie sa o mne. Ale hviezda to nie. Si hviezda, ja sa teším, že si hviezda. Spomenul si, že pôsobíš v Anglicku 9 rokov? 8? 9? No už to bude skoro 9 rokov, čo tu bývam. No. 9 rokov, ja viem, že tie začiatky neboli veľmi jednoduché. Povedz ľuďom na Slovensku, akým spôsobom si sa dostal do Anglicka, ako vyzerali tie začiatky a porovnaj to so súčasnosťou. V súčasnosti, pokiaľ viem, tak nerobíš nič, len si sponzorovaný, ale tie začiatky pre teba v Anglicku boli veľmi, veľmi ťažké, je to tak? No, tak to bolo veľmi tragické. To bolo dosť frustrujúce obdobie, pretože my sme sa vybrali traja a prišli sme do Írska. Mali sme vybavené iba ubytovanie, ktoré bolo v podstate, ktoré bol prázdny dom a gauč. No, katastrofa. No, kým sme si našli prácu, všetko to bolo na vlastnú pesť, spomínali sme kovu peňazí, bolo tam problémov. Nebolo to ľahké a to, kde som momentálne dnes, tak to je všetko zaslúžené tým, čo som si musel prejsť. Keby som to porovnal k momentálnej situácii, tak to je nebo a peklo. Teraz už som ustalený, poznám ľudí, mám tu známych, mám sponzorov, všetko sa to obratilo. Takže aj k dobrému, chvála Pánu Bohu. Pokiaľ si človek ide za svojím, tak sa to dá. No. Neuvažuješ nad návratom na Slovensko, že? Vieš čo, sem tam tu človek má také slabé chvíľky, ale to je kvôli tomu, že mu chýba rodina, chýbajú kamaráti, ale čo ja viem, ja neviem, či by som už dokázal na Slovensku fungovať. Možno v hlavnom meste, tam sa to zmenilo, tam to je iné, možno, že tam, ale nerozmýšľam nad tým, neplánujem to, tak by som povedal. Prestup do IBB znamená, že tvoje plány súvisia s kulturistikou, s tou profesionálnou kulturistikou. Čo si vymyslel, naplánoval do blízkej budúcnosti pre zrady? Tak áno, smerujem k tej profesionálnej kulturistike. Ja už odjak živa žijem ten svoj sen. Veľa ľudí si myslel, že som blázon, ale ukázalo sa ináč. No, naplánované mám akurát tú súťaž, budú možno nejaké exibičné vystúpenia, akurát mi nejaká kamarát písal, ktorý to organizuje súťaž, že či mu nepríjmu robiť exibičku, ale keďže to je neutrálna súťaž, musí sa skontaktovať s ľuďmi, ktorí s organizátormi IFBB, či by to pre mňa, či by ma to nejak neovplyvnilo. Uh-huh. Pretože to je deň pred mojou súťažou. Uh-huh. No, taktiež mám, som bol pozvaný na ešte jedno exibičné vystúpenie, ktoré bude tiež v septembri. Takže okrem toho nič, no trénovať, dietovať a chystať sa na 100% na tú súťaž. Potom sa v oktobri uvidí, že čo sa stane, keď odsúťažím, ako obstojím. A potom môžem rozmýšľať ďalej. Momentálne za tie 4 mesiace je to v podstate jediné, čo plánujem. No. Slovensko má len jediného aktívneho kulturistu, profesionála, je to Števo Havlík. Števo Havlík včera skoro ráno odletel do Chicaga a tento víkend ho čaká súťaž v Chicagu. Bude to jeho premiérová profesionálna súťaž. Čo povieš na Števa? Mal si priestor, čas sledovať jeho cestu na tú prvú profesionálnu súťaž? Mal si čas sledovať jeho formu, videoklipy, ktoré dával k nám na web? Samozrejme, ja sledujem Islaps v podstate každý deň. Že si to prejdem, či tam niečo. Sledoval som aj ten progres toho Štefana. Myslím si, že vyzerá dobre. Určite vyzerá aspoň rovnako dobre, ako vyzeral, keď bol vo forme, v najlepšej forme ako amatér. Čo sa týka jeho pretekania medzi profesionálmi, ja si myslím, že všetko to záleží aj od toho, aké pretekári prídu, a taktiež to je iná dimenzia. Tam sú monštra a Štefana by som osobne neopísal ako nejakého brutálneho kulturistu, ktorý má kopec hmoty. On je estet, symetrický kulturista, je špičkový amatér, to môžem povedať takto, ale medzi profesionálmi si myslím, že ešte musí zapracovať. On to osobne tiež sám vie, že mu bude treba hmoty, takže
Prajem mu samozrejme veľa šťastia, nech mu to vyjde čo najlepšie, pretože viem, čo to je dietovať a cvičiť dieť posilovni, takže prajem mu všetko naj, uvidíme, že čo to bude. No. Uvidíme v sobotu, respektíve zo soboty na nedeľu, ako sa mu zadarí. Ďakujem pekne za rozhovor, ja iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal Lukáša Gavriša, bývalého súťažiaceho z NABY, ktorý v tomto roku premiérovo vystúpi v IBB, vystúpi na anglických majstrovstvách. Ja verím, že podarí sa doriešiť aj prípadný jeho štart za Slovensko na Arnold Classic Europe. Lukáš, ďakujem pekne za rozhovor, držím prsty, nech sa darí, držím prsty, nech sa nezraníš, nech príprava pokračuje bez problémov, nech forma graduje. A verím, že sa stretneme v Madride na Arnold Classic Europe. No a takisto tam, ako aj v Anglicku, dosiahneš skvelý výsledok. Ďakujem pekne ešte raz. Ďakujem aj ja za všetky tie priania. Budem sa snažiť čo najlepšie, aby som neurobil hanbu. No a snad sa uvidíme v tom Madride. Uvidíme, ako sa to dorieši. Pozdravujem všetkých.